legenda hovorí, že svoje meno dostala podľa kováčskej vyhne, ktorá bola na križovatke ciest. Prvé záznamy však hovoria niečo iné. Prvýkrát sa spomína v roku 1458 ako srbská osada, ktorá sa usadila nad Dunajom pri ústupe pred tureckými nájezdami. Je o tom len jedna písomná stopa. Ďalšia zmienka je z roku 1752, keď sa tam vytvorila vojenská hranica s ďalšími 17 pustatinami, ktoré boli pridelené vojenskému veliteľstvu. Systematická kolonizácia Banátu sa začala po roku 1763, pričom 80. roky súvisia s príchodom Slovákov do Banátu. Kovačica bola založená Slovákmi, ktorí opustili Bardaň pre neúrodnú pôdu a prišli predovšetkým do Ečky. Tam sa s úrodou neuspokojili a tak v roku 1802 prišli na Kovačickú pustatinu. Druhá vlna prišla z Báčky, z Pivnice a Laliťa. Na počesť Jozefa Antónia, arcikniežaťa a uherského palatína, člena cisárskej rodiny, ktorý sa najviac pričinil o to, aby Slováci osídlili Kovačicu, bola osada pomenovaná Antalfalva. Medzi ľuďom ju však naďalej volali Kovačica. Všetci, ktorí sa prihlásili za vojákov na hranici, dostali pôdu na obrábanie na 10 rokov zdarma. V prvých dvoch rokoch si Kovačičania postavili domy, školu, učiteľský a farársky dom, začala sa príprava na stavbu chrámu. Prvá modlitebňa bola postavená v roku 1805. Dnešný chrám bol postavený v roku 1824 až 1828 za čias kniežaťa Martina Hamaliara. Zbúraním vojenskej hranice v roku 1872 získala Kovačica štatút obecnej osady pod vedením richtára a obecného zastupiteľstva. Vtedy sa začalo s výstavbou obecnej budovy s názvom Náčelstvo, kde bol súd a väznica. V roku 1904 bol postavený nový súd na mieste, kde sa nachádza až podnes. Na dvore bola aj väznica, dnešný obecný archív. Príchod Slovákov konkrétne do Banátu v 18. storočí je viazaný s tým, že v roku 1717 konečne po bojoch Rakúsko-Uhorska s Tureckom Banát vlastne zostal pustý a prázdny. Tak v 1786 prichádzajú dobrovoľne Slováci na Bardaň. To je odtiaľto východnejšie 50 km, dnešná Media, tak sa volá, to je hranica s Rumunskom, kde žije dnes srbské obyvateľstvo. Tam sa usadia, ale hneď si povolajú znamená aj farára. Čo je veľmi dôležité, že prichádza prvý farár v septembri 1786, budujú si takú jednoduchú školu, kde bol aj žil farár, aj učiteľ a už sa organizuje cirkevný život. Počiatky boli ľahšie ako na Slovensku, znamená ľahšie sa žilo, ale bolo veľmi ťažké. To bolo teda nové prostredie, mnohé tie choroby vplývali na nich, ktoré predtým tam nepoznali, to bolo predsa severnejšie, ale aj ďalej boli sluhovia na pásku. Aj keď mali slobodu vyznania, sťahujú sa do Ečky, trochu bližšie, aj tu sú sluhovia na páskom, až potom mnohí z Ečky vlastne sa rozchádzajú. Jedni do Aradáču, jedni na Slovensko, jedni do Báčky utekajú, ďalší do Rumunska, Vúková, Butí, Nadla a jedna skupina utekajú, poviem tak, lebo predtým, než v 1802 bola založená Kovačica, už tu boli Slováci. V 801 roku
Znamená, ešte nemali ani povolenie, ale už boli plány, že sa sem príde na túto pustatinu, ktorá tu existovala. Niekde v stredoveku tu boli nejaké domčeky. Aj v 18. storočí žili ľudia akože Srbi, pravoslávni. Inak tu potom nebolo nič. Znamená, že dostanú sem. Povolenia to bolo podpísané v 1802. Už tu vlastne boli Slováci niektorí. Už kde žili, ako žili, žili znamená v tých Zemunicách, nech tak poviem. Znamená veľmi jednoducho, veľmi biedne to bolo, ale tu už neboli sluhovia na pánskom. Vieme, že väčšky bol Lukáš Lazár, bol zeme pánom, aj ďalej museli pracovať. Tu mali naozaj totálnu slobodu, okrem toho, že boli hraničiari. Prichádzajú s farárom Bazilídesom, aj hneď s učiteľom, už zorganizovaní, tí istí, Bardáň, Ečka, Kovačica. Aj znamená, prichádza geometer z Rakúska, vymerá presne, takto tu bude dom, pod pravým uhlom budú domy, tu môžete stavať chrám, škola má byť takto, fara bude tuto, toľko siah má jeden, vlastne jedna čeľaď, lebo vlastne tu prišiel otec s manželkou, možno aj syn, nevesta, vlastne traja synovia s nevestami, vnúčatá, pravnúčatá, to bola celá čeľaď a ľudia žili komúna, znamená, že žili spolu. A tie čeľade trvali, vlastne to tak žilo sa až do pádu vojenskej hranice. Potom už sa začína šíriť Kovačica, tak vtedy prichádzajú Slováci sem. Pôvod je inak zo stredného Slovenska, to je okolia Pôtra, Lúčenca. A jedna skupina, čo je veľmi dôležité, je tiež z evanjelického kraja, a to je z okolia Vrboviec, okolia Myjavy, vrbovčianskych kopaní. Znamená, tam bola modifikovaná slovenčina, tam bol Hurban, Hoča, Štúr. Takže to bol taký evanjelický, čisto evanjelický kraj. A odtiaľ mnoho a mnoho rodín sa prisťahovalo cez, hovorím, cez Bardáň, Ečku, sem, a niektorí prišli priamo. Mám napríklad, je taký doklad, že v 812. roku tu prišla, vlastne rodina už tu bola, mali tam Kmotrovcov na Slovensku, je list zachovaný, ako si Kmotor pozýva Kmotra s rodinou. Kmotor, tu sa žije naozaj dobre, Kovačici máme zem, máme dom, máme už aj vystavenú modlitebňu, učiteľa máme, je nás tu pekný počet, je budúcnosť, je nádej. Ten Kmotor dochádza s celou rodinou. V 1813. je to rodina Hriešiková z 5. ulici, Hriešikovci väčšinou, prichádzajú na pozvanie Kmotra a prvú zimu žijú u Kmotra a potom si začínajú stavať domy. To je taká rarita a zachovaná je v rodine. Znamená, napísané toto pozvanie a je to opísané, ako koľko roční prišli sem. Niektorí z Békešskej Čaby prišli sem. Rodina Krasková, dodnes majú prímenie Čabenovci. Rodina Galátová napríklad tiež prišli z Čaby. Zo Slovenska, ale na Čabe žili, v Békešskej Čabe niekde 80-70 rokov. Rodina Puškárová, Pilišanovci. Prišli z Piliša. Na Piliš je na samej hranici so Slovenskom. A ďalšie rodiny majú svoje prímenie a tým sa vlastne hovorí, že odkiaľ sa Benkovci z Chrtian mali prímeno Chrťani. V cirkevných knihách je presne zapísané, odkiaľ ktorá rodina, koľký počtom prišli, aký mali dom, znamená, koľko zemi dostali, koľko oracej pôdy, koľko viníc a tak ďalej. Bola postavená modlitebňa, ktorá počase už bola naozaj malá. Ľudí pribúdalo, stále viac a viac, zbor sa zväčšoval a tak na návrh superintendenta, ktorý navštívil ako biskup vtedy, navštívil Kovačicu 1816-17. Je tak napísané, znamená pochválenie hodné, že sa vedú sa matriky, vedú sa zápisnice a tak ďalej a hovorí, že rozmýšľajte o tom, že by ste si postavili chrám. Modlitebňa bola veľká rozlohou, ale už bola primalá. Znamená, už bola potrebná k účelom. Takže už vtedy začali rozmýšľať 818, 19, 20. ideme stavať chrám. Za Martina Hamaliera, znamená, to bolo za jeho účinkovania,
prípravy boli naozaj veľké a 824. začali stavať akože s povolením vlasti vtedajšej vojenskej hranice tento náš mohutný chrám. To bolo veľké dielo, taký chrám vtedy vystavať a z ničoho prakticky. Znamená, nemali nejaké veľké financie, ale sami ľudia ho stavali. Znamená, pálili tehly, boli pre drevo Erdeli v Transylvánii, priniesli drevo do chrámu a mnohé, mnohé ďalšie veci. Trvalo to 4 roky. V 828. roku, 1828, 18. októbra bol chrám vysvetený a odovzdaný službe národu. Čítame v dejinách, že v novom chráme sa sobášilo 8 pár. Koncom 19. storočia a počiatkom 20. storočia vlastne to bolo taký plán uhorskej monarchie, Rakúsku, ale uhorskej monarchii, bola to násilná maďarizácia. Deti sa znamená učili maďarský v škole ako štátny jazyk. Maďarský bol povinný, popri samozrejme slovenčine a tak ďalej, ale nejako nastávala túžba, alebo tak nejaké plány, že by sa vlastne vrchnosť sa vždy miešala do cirkvi. To bolo vtedy tak, tá uhorská vrchnosť, aj po páde vojenskej hranici, aj pri voľbe farárov. Už v 904. keď Pavlíny zomrela, bola voľba Čaploviča, už vtedy znamená, vrchnosť chcela dať nejakého farára, ktorý by bol pro-maďarsky orientovaný. Aj keď ľudia, tu znamená, boli mnohí navrhnutí, aj konali sa voľby a tak ďalej, ale predsa si ľudia povolali Čaploviča, Slováka, roduverného, zo Slovenska, to ešte bolo Uhorsko. Vedeli teda, že je to človek, ktorý je národovec a ktorý mu záleží na slovenskom jazyku a tak ďalej, takže jeho si pozvali sem. Znamená, aj keď boli mnohí tu na skúškach, ale to bola vlastne plán vrchnosti vtedajší, možno aj cirkevných, ale aj akože štátnych vrchnosti. Už keď bol tu Čaplovič, tak v 907. roku v máji bol taký pokus, že by sa v kostole popri slovenských službách božích, znamená hlavných nešporných vedľa slovenských, konali aj tretie služby večerné na maďarskom jazyku. Pre tých 10 úradníkov, ktorí tu žili a boli Maďari. To bol taký pokus, pomalý pokus možno, aby sa začalo vlastne aj to pomaďarčovanie Slovákov, čo sa žiaľ stalo aj v Maďarsku. Dodnes priezoviská majú slovenské, aj v Piliši, aj v okolí, aj Čabe, ale spievajú už z maďarských evanjelických spevníkov, káže sa maďarčine. Znamená, tá maďarizácia urobila svoje, aj keď ich tam bola veľká hrba. Tak aj tu bol to cieľ a to bolo dvakrát v máji, taký pokus. Služby boli prekazené. Ani sa nevykonali. Farár nemohol tu veľa rozhodovať, ale znamená, bol so svojím ľudom, ale ľudia prekazili. Už keď mali byť, tak mali vlastne ponieš po večerných službách výjsť von týchto, ktorí boli. A za tých 10 sa mala konať služba. Než po večernej služby, oni nevyšli voka. Ostali vnútri a spievali slovenské piesne stranosti a spievali. Zrazu žandári vidí, že situácia nie je pod kontrolou, tak prišli, začali nadávať na ľudí, zatvárať im knihy, vyhaňať ich von z kostola. Ale ľudia aj ďalej spievali. Knihy si otvárali a spievali. Tým farár vlastne nemohol nič tu, aj tým boli služby Božie prekazené. O 2 týždne zase bol pokus, ideme probovať ešte raz. A ľudia aj ďalej ostali, spievali. A to boli, znamená, boli chlapi, ale ženy boli. Ženy boli tie, ktoré boli, to bola Júda Bulíková, ich mená sú tam, znamená, matka Janka Bulíka, národovca slovenského, je prvého predsedu Matice slovenskej. Ona a ďalšie tam ženy, ktoré sa spomínajú, znamená, ich mená sú aj na tabuli pri kostole, na pamätníku, ženy spievali. Aj chlapi, ale ženy hlasne a neprestávali. A títo aj ďalej
po kostole nastal znamená chaos, služby nemohli začať. Čaplovič mal kázať po maďarsky, prekazili sa služby, koniec, nič. Tak ich vyhnali, znamená už tí, ktorí tam boli, pekne to opísané pred kostol, pod túto morušu, ktorú máme, túto pri kostole, pod ten strom. A tam ich byli. Tam ich byli, znamená ľudia už ako stáli, ktorí stáli, a to bolo tak moment, začali ich biť, palicovať, viazať, nadávať na nich žandári. Boli pozvaní žandári a hneď boli odvedení do žalára, ktorý sa nachádzal pri obecnom súde, a tam boli väznení, niektorí boli pokutovaní finančne a niektorí boli väznení po 2, 3, 4 mesiace. A boli vyšetrovaní. Na to sa všetko. Kto začal spievať, kedy začal, kto ich donútil. Farár bol zbavený služby. Aj oni im nanútili sem, vtedy to aj je tu v zápisnicách, že Čaplovič nesmel vykonávať službu, ani pohreby, ani krsty, ani sobáš, ale vykonávali to možno slovenského pôvodu, ale maďarskí farári. Akože maďarskí, tak sa vyjadrovali, že sú Maďari, vtedy si mnohí ani dávali krsti deti. Napríklad rodina Bulíková, tá istá, si mali narodeného syna 907, vôbec si nedali pokrstiť syna, až kým Čaplovič nebol oslobodený od rozsudku. Znamená, oni dovádzali sem farárov, ale ľudia povedali, my si Čaploviča nedáme. Znamená, bol s nami aj vtedy, aj tu obstál. A o tom sa vlastne počulo do celého sveta, o tom súde. Znamená, nie len, že na Slovensku, ako v Uhorsku, že ten malý slovenský národ prekazil služby, ale vlastne až do Ameriky, že to bol skromný, jednoduchý, pracovitý, jednoduchý národ, dokázali spevom, revolou prekaziť niečo také silné a mocné, znamená, báli sa vlasti aj. Oni si farára tých 4-5 rokov sami vydržiavali. Mňa ho platili, aby mal, on nerobil, ale aby mal z čoho a ako prežiť a vychovať svoju rodinu. Aj ten pokus nedokázal sa ten pokus uskutočniť. Po rokoch ľudia otupeli, aj nechodili, chodili. Keď bol pán farár, znamená, vrátený na službu v 910. roku, vrátený, znamená, všetko bolo akože odpustené, rehabilitovaný bol, tak vtedy hovoria, že bol kostol tak plný, že nebolo mesta v kostole. No, ľudia nemali kde stáť. Lebo dovtedy to bolo také, na silu, všetko to bolo tlačené vrchnosťou. Aj vrchnosť videla, že to nejde. Jednoducho ľudia prestáli chodiť, mnohí sa od cirkvi odsudzili, mnohí odišli niekde inde do nejakých denominácií alebo už do niečoho. To bol práve príčina, že mnohí vtedy nechali evanjelickú cirkev, akože videli, že je tu rozbroj, tak pôjdeme tam niekde, kde je akože jednoduchšie. A už tu boli nejaké, nech tak poviem, kresťanské spoločenstva Kovačici, a tak mnohí, to bol vlastne dôvod, že mnohí vtedy aj odstúpili od evanjelickej cirkvi. Ale ten znamená, proces bol prekazený tým, a o tom sa pýtalo, znamená, celá kniha je napísaná o tom, a Kovačičania si svojho farára nedali, znamená, on aj ďalej slúžil potom v Kovačici až po svoju smrť, predčasnú smrť 1925. Orgán, ktorý sa nachádza v našom chráme, je prinesený na začiatku, pred začiatkom Prvej svetovej vojny. To bolo za čias Jána Čaploviča, farára, ktorý pôsobil aj počas tej maďarizácii. Vtedy, znamená, aj opravovali celý chrám, aj sa kalilo, aj líčilo, aj vnútro sa oprávalo. Aj hovorím, tá čiaska bola, a vtedy bol prinesený aj nový orgán. To vtedy bol starý orgán, ktorý už fungoval ako fungoval, ale znamená, už to bolo, malo to, ten starý orgán mal okolo 80 rokov. To bolo tak urobené, oprávané, ako sa mohlo. Podľa možností vtedajších, aj keď bola chudoba, ale Kovačania boli jednotní ľudia, boli schopní. A keď bolo treba na cirkev dať, tak boli štedrí. Dávali, znamená, pomáhali, koľko mohli a ako vedeli. A mali duchovného pastiera, ktorý bol schopný a nejako tie peniaze usmernil tam, kam bolo treba. Tak to bolo aj vtedy. A vtedy dobavili tento orgán, ktorý máme aj dnes, je z Kútnej hory, znamená,
z Česka prinesený v 1914 pred samým vypuknutím prvej svetovej vojny. Potom bol narýchlo aj postavený. Znamená, už sme 2 roky bez orgána, teraz je odložený celý orgán a sme bez neho. Znamená, máme nejakú zámenu, ale nie je to to, aj keď hrá, ale nie je ten náš orgán tu. Bola to náročná práca, akože organizovať túto opravu. A na nej sa podielali, najmä hovorím, Janko Siroma bol iniciátor všetkého toho. Potom aj oba kovačické cirkevné zbory, cirkevné správy. Potom aj samotní ľudia. To trvá už možno, je to 7-8 rokov. Hneď po opravení oltárneho obraza, generálne opravení, znamená, bol rekonštruovaný, sa počlo s orgánom. Aj to trvali tie zbierky, znamená, bola to aj pomoc zahraničia, ale najviac vlastne zbierky. Zbierky ľudí, zbierky, donácie a tak ďalej. Takže teraz čakáme, že už majster hovorí, že je pri konci s tým, ale to možno potrvá ešte aj rok. Nebude to možno hneď na rok, ale máme nádej, že budeme mať, vlastne už máme, ale že budeme mať jedinečný orgán, ktorý budeme používať na službách Božích, ale ktorý bude svojim rozsahom a vlastne mohutnosťou aj mocný orgán, koncertový orgán. Znamená, že sa budú môcť konať na ňom, nejako, ako aj doteraz, ale aj mnohé koncerty vážnej hudby, ako čo sa konávajú aj v mnohých chrámoch. Tak vlastne ten chrám bol daný do funkcie, odovzdaný národu a už je tomu 194 roky, čaká nás, ak dožijeme. Vlastne konáme prípravy už na to, aby sme chrám generálne opravili. Čaká nás 200. výročie posvetenia chrámu Božieho. Pred nami je veľká úloha, veľké plány a predsavzatia, ktoré sa snažíme už uskutočniť. Prosíme Pána Boha, aby nám dal sílu, vytrvalosť, porozumenie, trpezlivosť. Aby sme tento chrám opravili, aby sme ho naozaj zachovali pre nás, ktorí chodíme do neho, ale aj pre generácie, ktoré po nás prídu. Ľudia rozprávali, že sa pamätajú tých čias, keď šabľa panovala, veru, kto nepočúval, dostal palicou. 1894. rok, prvá železnica. V období príchodu Slovákov do Kovačice prvú školu navštevovalo asi 200 žiakov a prvým učiteľom bol Ján Šimek. Dnešná škola bola stavaná 3 roky. Svoju činnosť začala v roku 1961. Nachádza sa na mieste, kde bola v roku 1874 postavená predchádzajúca škola, ktorej súčasťou bolo 9 priestranných tried. Naša škola z diaľky volá v šíri kraj. Poďte, deti, jeseň letí, tichne háj. Na toto miesto, kde je teraz škola, prvýkrát som zišiel ešte v 1941 roku, keď som išiel do prvej triedy. Prešiel 6. apríl, z tohto miesta som hľadel, ako bombardovali Belehrad a potom v jeseň som išiel do prvej triedy. Mal som 6 rokov. A vyšiel som ako úradník, ako pracovník tejto školy po 60 aj niekoľkých rokoch, v 1995 roku. Pracoval som plných 40 rokov. Plus ešte moje školovanie, to je mnoho, mnoho rokov, to 71 rok. Som chodil na toto miesto. Tu, kde je teraz moderná škola, bola veľakedy veľká škola, do ktorej sa zmestilo mnoho žiakov, bolo 8-9 učebníc veľkých. Boli 2 vchody. Jeden bol tu, kde sme my teraz, a druhý bol tam, kde aj teraz, pri pošte. Tu bol jeden vchod a pri tom vchode bola pumpa. Voda.
колесо закручилося в воду, а діти ходили при воду до кантов, аби пила вода, где могли ай учителі з'їсти, ай діти. А там до того входу, где я зараз вход, там іба діти йшли. Стадя сходили, ну, діти. А стадя то могли діти, либо ту були гнять учебні, яке це зійшло дно, були чотири учебні, а там долу були в'яцей учебні. До першої тріди, коли цьому ішел, було нас много жіяков. Сиділи ми в великих довгих лавицях по осмі. Коли учитель зійшел дну, всі ми стали, а почала модлітба. На мене вивка зачала, а кончила з модлітбою. Коли са двері отворили, гнець зачала модлітба, а потім ми са нічого учили. Учили ми са лен по двох роках ми веділи читати, а писати, лен в другій тріді. В першій тріді ми писали на табульку з грифлів, то са волало грифля. Са то писало, лен чарки ми писали, тенке, грубе. А на другій стороні були штворчики, де ми писали числиці. Лен ми числиці писали від 1 до 9, а й 0. То було ціла перша тріда. А читати, писати, а почитати лен в другій тріді ми се навчили. Днес діти учать читати, а писати за 2 місяці. Коли прийду до першої тріди, о 2 місяці вже ведя читати, а писати. Цілком інакший спосіб учення є зараз, ако воля кедичо було. Тото була закладна школа чотирирочна, чотворрочна. Ми ж уж ходили ай до 7-ї тріди. Я сам вийшов 7-му тріду, то в книге 200-річна Ковачиця пише, що була мещанка, або не знаю, як це ще менувало. Та ми ходили від 5-ї до 7-ї тріди, опроти, до Грумбуху, тут є суд зараз. Та ми ходили від 5-ї по 7-му тріду, а потім ми закінчили зі скушкою. А з тою скушкою потім хлопці і дівчата могли йти на ремесло або далі до школи. Я сам закінчив 7-му тріду і ту скушку, а одійшов сам потім на середню школу до Бажського Петровця. 8-річна школа була отворена або почала з працею, але пізніше. Так мали ми проблеми, уж ако пізніше, уж ако учитель, коли сам прийшов, мали ми проблеми з тими жіаці, які ще передо мною закінчили 7 тріед, мусили мати ай 8, так мусили складати. А ми, як молоді учителі, ми їх учили, то вже були майстри, вивчені майстри, старші люди, так цілком інакший спосіб то був. Нам давали познамки в 5-й тріеді, що са діти не веділи приспособити кожну годину з другим предметом. Що був другий предмет. Прето ми уж в 4-й тріді, всі чотвертаці ми робили так звану предметову вивку. Всі чотири ми се зійшли сполу, поділили ми си предмети, а в 4-й тріді один мав математику во всіх трідах, в всіх відділеннях. Були чотири відділення. Ми чотири робили. Тим мав математику, словенщину, тілоцвікар, якщо був добрий, завжди ми мали ніякого. Так потім нам хвалили, що це дуже добре. То була така одна нова інновація. А перші учителі були Володимир Габріш, Йогана Туршанова, а я, Йозеф Шифел. Наші старі предкові, перед 220 роками, коли прийшли, були веджені з фараром, а учителем. А всі вивки, або церковні, або школьні, діялися на материнському язику, на словенському. А то тривало довго. А що се тільки гімназія, то сам не сам вельми запоєний до того, або з тим сам не мав ніч, але вім, що гімназіум
bolo v Bačkom Petrovci, slovenské gymnázium. A potom, keď bolo aj tu otvorené, prvo bola tá škola na srbskom jazyku a potom urobili gymnázium na slovenskom a srbskom jazyku. A je to veľmi dobre, lebo zostali sme ako Slováci po toľkých rokoch v svojom jazyku a to všetko išlo ďakujúc farárom a učiteľom. V každej práci musí byť disciplína, či v podniku, alebo v poľnohospodárstve, alebo kde, všade, kde sa pracuje, je to nejaká regula, nejaké zákony, ktoré sa musia pridržiavať. Tak je to aj na škole. Musí sa vedieť, ako sa to povie, kto kosí, kto vodu nosí. Deti nesmú behať, keď je výuka. A ešte aj voľakedy tak bolo, vidíme v starých filmoch, že boli prísne deti trestané. Ak niekto chýbil, musel byť aj trestaný. Tresty sú iné v dedine, iné je medzi ľuďmi alebo nejakej firme, iné je v škole. Tresty sú rôzne. Je to fyzické tresty a je to psychické tresty. Jestli pošleš niekoho do kúta, aby tam stál, to je psychický trest. Všetci hľadia na teba a sa hanbíš. Na mňa to nie je strašné. Medzi tým hľadíme v starých filmoch, ako deti boli nadreždávané. Keď som ja chodil do školy, aj vtedy učitelia nadreždávali deti. Na mňa si ľahol na lavicu. Ak mal hrubé nohavice, tak strhol dol a prútom dostal po zadku alebo po chrbte. Aj sa chodilo kľačať do kúta, medzi tým nie obyčajne stáť, ale kľaknúť si dolu. To bola ako veľká hanba. No, to bol taký trest. Všetci viete, to porekadlo. Pekné slovo aj železnú bránu otvára. Ja som skúsil niekoľko generácií urobiť vedomú disciplínu. Znamená, že nie trestom fyzickým ani psychickým, ale odmenami. Odmenami znamená pochváliť žiaka, aký zlý bol, nájsť v tom zlom niečo dobré a pred všetkými pokázať, že on niečo aj dobré urobil. A keď človeka pochváli v nejakej práci, tak dosiahne väčší úspech, ako keď ho odmeníš, alebo keď ho trestáš. Voľa, kedy sa veľmi prísne, tresty boli veľké, aj linonárom, aj prútom, aj kľačaním, aj všeličo bolo. A skúsili sme aj pekným slovom. Medzi tým deti sú také, že on hľadá svoje práva a myslí si, že je najlepší. Vtedy, keď sa učí, on behá. A vtedy, keď na čím ísť niekde športovať, behať, potom sedí a nechce robiť. Znamená, že to sú tie tvrdohlavci, ktorých ja tak sledujem a vidím, že aký bol malý, taký zostal, aj keď je starý. Áno, ohromné rozdiely sú vo výuke. Ja na učiteľskej škole učili sme sa spievať a učili sme sa, bol predmet ručná práca. Keď som prišiel sem pracovať v 53. roku, tak na vyšších triedach bola uvedená ručná práca. Presne tak povedal, že sa rukou robila ručná práca. A pretože som ja to vedel, tak som na vyšších triedach som ma dali prednášať ručnú prácu. Nebola to technické vzdelanie ako teraz, ale ručná práca. Dievčatá som učil vyšívať. No ale prv som sa ja musel naučiť, no od koho sa bude? No tak od mojej mame som sa naučil, ona mi pokázala, ako sa nitka dá do ihle, boli hrubé, tenké ihly rôzne. Potom, ako sa vyšíva rovno, ako sa vyšíva na štvorčeky, či ako sa to robí, je to tie výrazy rôzne, ako sa naplno listy, ako sa robia. To som všetko vedel a dievčatá som učil. A s chlapci sme mali ručná práca, znamená, ako sa klinec zabije do dosky, ako sa kliešťami vyťahne von, ako sa používa
nožík, dlátko, sekerka, všetky tie príručky, ktoré sú potrebné v domácnosti. Školstvo, ako je školstvo, vždy boli reformy, takzvané, tak sa volali reformy. A na každú reformu si každý vodu na svoje koleso si lieval. Znamená, že ani jedna reforma sa neujala tak, ako by mala byť. Ale niekde sa odišlo extrémne na druhú stranu. Čo sa toho týka, moje počiatky, keď som ja chodil do školy, keď som začal robiť a teraz, nemôžem to veľmi porovnať, lebo ja som nie zapojený do práce tejto, keď môj vnuk ide do školy. Ja vidím, že on celkom niečo inak robí a keď sa ho pýtam to, ak postaroversky niečo urobiť, alebo povedať, alebo takto, tak nevie. Ale vidím, že reforma je ohromne urobená, to sa moderne robí, ale predsa chýbe to staré, tá ručná práca. Chytiť mlačok, sekerku do ruky, alebo obyčajnú kriedu, alebo niečo chybuje, lebo predsa pričistúť len gombíčok a vidieť celý svet. Keď vľačo nevie, len sa jeho pýtam. Oliver, pričistí gombíčok tam, on mi všetko nájde. Všetko vie, kde je čo. Ale prakticky, keď sa bude niečo spýtam praxi, ako čak, tak život je jedno a teória a tie nejaké prístroje veľmi sú dobré, veľmi pomáhajú. Ale to sa, ako sa to povie, na chleba nemôže natrieť. Znamená, za život na čím vedieť aj cibuľu vedieť obieliť, aj krumpľu obieliť, aj upražiť vedieť spraviť, aj klinec zabiť do dosky, aj vytiahnuť ho von. Tak to je teória, ale sorry, technika, technológia je celkom niečo iné. Ale ja niekedy si neviem poradiť s tým novým. Ja som už, ako sa hovorí, už by som nemohol pracovať viac na tejto škole na takýto spôsob. To je niečo nové pre mňa, ktoré ja nemôžem zvládnuť, lebo som to nevidel. Aj teraz, čo len vidím, nemôžem to použiť. Prvé školy všade vo svete boli cirkevné školy. Cirkev dbala o to, a to bolo až po zatváranie hranice, vojenskej hranice 1872 roku. A potom boli štátne školy. Ale potom sa učilo po, ako sa hovorí, štátnym jazykom, maďarským. A naši starí všetci museli vedieť po nemecky, lebo komanda na hranici vojenskej bola nemecká. A na školách aj úradoch sa muselo vedieť po maďarsky. Tak naši starí museli vedieť aj nemecky, aj maďarsky. K spovedi aj teraz sa ide tak isto. Medzi tým, keď som pracoval od roku 60. aj neviem ktorého, bo cirkev sa oddelila od štátu a bolo zakázané deťom na výužbu chodiť aj do kostola. Tak sme mali ako učitelia mladí, ktorí sme sa to učili, mali sme veľké problémy. Presne na Veľkú noc aj na Vianoce prišli inšpektori z Pančova. Len zišli, nuka, a kde sú vám deti? A deti v kostole boli normálne. Tak sme mali vytriasačky veľké. Tak, a rodičia pravili, čo si teraz počneme? No tak sme sa vynašli. Oni prišli, inšpektori, a hľadili deti, nesmeli vyn zvon. Tak všeličo sme robili, s mamičkou som sa dohovoril pekne, zastal si pod okno, otvoril som okno, vyhodil tášku aj dieťa. Ona ich chytila a tak šli do kostola. Aj také prípady som mal. A potom v 90. aj niektorom roku zase prišlo naopak, že religia ide zase do školy. Tak teraz normálne sa vyučuje. Vidíte, aj to som prešiel, že som sa aj učil, aj nám zakázané bolo. A teraz neviem, ako je to. Môj komentár je ani taký, ani taký.
lebo som skúsila jedno aj druhé a aj to bolo dobre, aj mali sme, aj tam boli nejaké vymoženosti a zase bolo aj tradícia, lebo tradícia. Znamená farár aj učiteľ. Boli aj ostanú za naveky, to je základ. A títo druhí, čo sa môže byť on, aký chceš, nie to bez tých dvoch, nie to života. Ani jazyka, ani ničoho. Slovenské povedomie posilnili aj prví kovačickí učitelia Pavel Zloch a Pavel Kňazovic, ktorí začali pôsobiť v roku 1913, keď bol otvorený prvý remeselnícky spolok. O rok neskôr, 22. februára 1914 roku v Kovačici, vo vtedajšej Jarmockovej krčme, bolo odohrané prvé divadelné predstavenie Kubo. Pre Kovačičanov to bola veľmi dôležitá udalosť, vzhľadom na to, že dovtedy sa divadelné hry hrávali len po maďarsky. Vďaka Albertovi Martišovi bola táto udalosť zaznamenaná v novinách Dolnozemský Slovák. Kontinuitu v práci zastavila prvá svetová vojna. Kamarát, keď sa spamätám, ako rozprávali voľakedy naši starí, že vlastne aké boli začiatky toho divadla nášho, no už to prešlo tých 100 aj skoro 10 rokov odtiaľ. Hravia, že to prvé divadlo, Kubo sa volalo, to vieme, že to bolo v dávnom 1914 roku, nešťastnom roku, žiaľ Bohu, tedy už začala aj prvá svetová vojna, tak tam ešte ťažko bolo po slovensky sa vyjadrovať a vidíš, sa im to vydarilo. Predpokladám, že si počul tú rozprávku o tom Kubovi. Počul som, úprimne počul som to od starých našich, lebo starí naši nám vyprávali, no, to rozprávali nám o tom, že bolo tu dosť Maďarov, ktorí nechceli také niečo dovoliť a vidíš aj popri tých, tej hrbky Maďarov, zase Slováci urobili si to svoje prvé divadielko a ďakujúc im, tým ľuďom, ľaľa, aj my dvaja sme dnes na tej divadelnej scéne, na tých divadelných dockách. Teraz som sa spamätal, že vlastne tam boli aj také nešťastné príbehy. Bolo tam vravia obecenstva, niže takto plno, ale že jablko vraj by si nehodil, že by spadlo na zem. Čo vravíš, tak nám vyprávali. Krčme Jarmockovej. Jarmocková krčma. Takto vraj ako bolo, Jarmocková krčma. A tam sa zoskupil ten svet a vidíš potom ten náš masný, že ako mu povedal, že ako choď ty len pán kapitán vo tak. A že tam rob poriadok s mládenci, aby sa nezbili, že ja zodpovedám za tento príbeh, aj akurát sa to potom dotiahlo do konca. Zazlem v 70. rokách už znovu sa oformilo divadielko a v 80. rokách sme my počuli chodiť do divadielka. No, to, čo sa my už pamätáme. To vieme a to, čo nám len starí naši vyprávali. Potom pozdejšie, vieš, keď sme my, čo ty vravíš, začínali, a to sme chodili do základnej škole, viem, že mama ma myslela obliecť do toho kostýmu, v ktorom som vystupoval, lebo ja som si to ešte sám nevedel ani možno pozapínať. No, kým som bol prváčik, druháčik, potom už pozdejšie to išlo. Ale pamätáš sa toho známeho Michaila Vasilevica, ako on to perfektne robil. Viem, že to spomínali, potom to bola spolupráca aj, samozrejme, my sme tedy boli deti, tak sa nepamätáme, ale to bola spolupráca, pán Vasilevič vlastne režiroval aj VHV scénu, teda veľké divadlo, veľké, čak starších, aj nás, deti. Tak. To keď sa spamätám vám, tak to mi tak akože imponuje, lebo tedy sme boli deti a chcel by som sa vrátiť, ak by sa dalo potiaľ.
Aj, to neviem, či by sme sa mohli vrátiť, ale ja by radšej teraz, v týchto rokách robil divadielko, vieš. Ja si na pána Vasilievice pamätám len toľko, že som začal, moje počiatky boli s ním, medzi tým, krze moje chorobe, nemohol som ani jedno divadielko dokončiť, ale potom tam v 80-tych rokách náhodou sa stalo tak, že sme sa s našim Máškom, Tomášom Riešikom zovarali na tú tému, že ide oformovať mládežnícko divadlo, že či by som chcel Merku z ulici, ma stiahol a hrať divadlo. Bože môj, nebolo to až z ulici, vedel vám. No, poznali sme sa. Hrali sme, my troška vravím tie divadla. Takže som ja tak počal robiť to divadielko s Máškom, sami, text, čítania, dlžne. Naozaj sa krásne robilo s ním. A ľaľa, do kraja s Máškom sme porobili naozaj veľa vecí. Každý štvrtý, piatý rok sme robili klasické divadlo, ktoré napísali naši klasici. Či naši, či klasici zo Slovenska. A pomedzi tie roky sa robila avantgarda. To sa pamätám. Probuj sa spamätať. Máme krásne divadlo Hrob lásky, keď sme na kraji premiéry, keď sme videli, čo robia ľudia, že tí ľudia plačú aj ďalej od smiecha, tak to bola taká odmena, to bola fantázia, myslím, to my sme plakali s ním. To bol roky 84., kde sme urobili tú jelku BAM, kde sme ani my sami nevedeli, čo robíme. No. Ale ďakujem tomu Tomášovi. Vieš, keď tak nás pekne chytil, keď nám tak pekne o tom všetkom porozprával. A ponaosob nám rozprával nám o tej našej úlohy, aby sme si dobre porozmýšľali, čo my na tej scéne hráme. No jasno. A hralo sa. Všeobecne s Tomášom Riešikom mohlo sa improvizovať divadlo. Čo sa nám páčilo, vieš, to bolo zaujímavé, proste, že nám to dovoľoval. Keď sa spamätáme, že tu, kde sedíme, že tu bolo kino, plátno, že sme hľadievali filmy do 10 hodín tu a od 10 do hodine v noci sme robievali divadielko ráno už o 7 sme boli v práci, alebo v škole, alebo už kdekoľvek to bol. Hej. Zazle sme prišli za to, že čo ja viem, tu sa nám páčilo, tu bolo pekne. Vieš, že na veky už sme potom mali, chvála Bohu, príležitosť dove nahrať pár kusov, že na veky pred premiérou, eno 2 dni napríklad, 3, maximálne, sa všetci veľmi povadia medzi sebou, aj s režisérom, aj neprídem viac, aj dúpali sme ospodok, že viacej sa nezjavím tam, že všetkého mi je dosť. Zabudol si na plač. Toto si zabudol na plač. Plaču záväzne bolo, zvlášť dievčenská strana herecká, ale potom sa tá premiéra sa tak očakávala, taký to bol zvláštny dojem, ten adrenalín robil. A potom sa tá premiéra vydarila, keď možno niekedy sme, čo si spomínal, aj ten nešťastný text pozabudli, alebo už čokoľvek sa stalo na scéne. Tak. Sme si jeden druhým došepkávali, alebo šlagvort mu dohodili. Ale to bol náš plat. No jasno. No, my sme to robili ako amatéri. Náš plat bol tým, aby sa to obecenstvo páčilo, aby dostali ten potlesk. A ešte väčší plat nám bol, keď sme cestovali. A keď sme to pokazovali aj druhému obecenstvu. Raz
Viem, že sme boli na Slovensku v Levoči. S Jarom Dudášom sme sedeli tak na takých šamličkách a mali sme dialog. A hlavne sme sa, poenta bola, že sme sa hlavne jeden z druhého vyškľabúvali no. Celý čas, tak išiel text. Ale v jednom momente akože, no hej, hej, aj akože text zastav. Aj nič, aj nemôžeme sa spamätať, šepkárka tam chudina vykrikuje už skoro celé hlasne, možno to voľa kto z prvého radu publiky už videl, alebo počul vlastne, ale my aj ďalej, a ja jednom momente urobím Jarovi, a čo teraz? A vo mi urobí, ja neviem. To obecenstvo, všetci zastali na nohe a sme taký potlesk dostali, To nikdy nezabudnem. Potom sme prišli jeden k druhému, lebo sme tak boli na také 2 alebo 3 metre no. Jeden od druhého, sme prišli jeden k druhému, sme sa ako objali a v tom momente Zuzka Šepkárka nám konečne dohodila to, čo máme a potom sme sa ako poklonili a sme rali, no tak vieme už teraz, ideme teraz akože ďalej. Ďalej, no. Teraz vyprávaš mi o tom, že ste na stene zabudli text, ktorý ste vedeli. No ale ja tebe môžem povyprávať a ty to najlepšie vieš, že koľkokrát som ja vystupoval a že som vedel 50% svojho texta. Ale mal sa aj napísanú. Tak máš pravdu. Ale bolo šťastie, ja, že si ty vlastne akože čítal, takže čítal, a text bol zarepený. Ja som bol šepkár na scéne. No s Janom Čanie sme bol. Robili kolobežku a na scéne bol náš známy herec Miki Matijevic aj Evka Hrková. Oni hrali na scéne a ja som sedel tu na schodíkach a mal som takú jednu veľkú knihu a na každej strane zalepená strana zivadla, aby som pozoroval ten text. No a keď som prišiel, tak chvála Bohu, že mne nebol text potrebný, keď som ho mohol prečítať. No jasne. No tak niečo som vedel, ale nevedel som skoro nič. Ale som preskočil stranu a som ja to kolegovi Mikinovi prečítal, že máš povedať to aj to, ale zase svojima slovami, ponieważ som ja na tej scéne spal. Lebo scéna bola taká, že ak je človek zobudený, tak len rozmýšľa o problémoch, tak no. Radšej budem spať, no ale tak spíš a listáš, vieš. A Miki porozprával text a Eva chudina ostala taká zarezená, bola tam, ja tu a nemôžeš kričať. No tak Miki chytil tú kolobežku, posadil Evu na kolobežku a počal ju voziť, aby prišli ko mne, aby som povedal, čo mám, čo majú ďalej, vieš. Genie, on sa vedel snáď v sekunde. Ale s Mikinom, s tebou, s Chrťanom, to sa vedelo, že Jarovi na čím pomáhať, no to. Nebol si jediný. Zase vravím, žiaľ Bohu, neviem, čo ďalej, ako ďalej. Ale mám nápad, Milko. Mám nápad taký, že varí odísť, máme 3 krčmy, Kovačici. Varí odísť do jednej krčme, do druhej, do tretej a spýtať sa, či by nás nechceli prijať, dať nám len teplú miestnosť, svetlo, môže aj povedať pálenie, pálenku, enej kávičky, aby sme počali robiť znova divadlo. Po 100 aj 10 rokov už to bude pomaly. Ja si myslím, že je to dobrý nápad. Nie zlý. Po prvej svetovej vojne sa v Kovačici začali združovať ľudia z rôznych sfér. Najprv sa ženy zhromaždili a založili spolok slovenských žien a o rok na to v priestoroch Sedliackej banky vznikol čitateľský a vzdelávací spolok Pokrok. Takto začali žiť spojený kultúrny život kovačických intelektuálov. Už v 30. rokoch 20. storočia sa v Pokroku otvárali nové odbočky. Spevácka, divadelná, literárna, šachová a iné. Začali sa tam schádzať aj insitní maliari. Spočiatku Paluška a Sokol a začiatkom 40. rokoch sa k ním pridal Michal Bíreš.
V tomto období žila Kovačica bohatým divadelným, ale aj hudobným a speváckým životom. Boli organizované tradičné zábavy, ktoré organizovali rôzne spolky. Markov orchester, ktorý vystúpil v roku 1907 v Spojených štátoch amerických, bol všeobecne známy. Okrem nich tu pôsobilo niekoľko rôznych orchestrov, napríklad Hasičská dychovka od roku 1932, orchester Sokolskej jednotky Sokol, Filčíkova Suchánekova dychovka, Sláčikový orchester a Tamburášský orchester. No tak tá moja rodina, žiaľ, boli činní o mnoho skorej, ako som sa ja narodil, takže konkrétne tých aktérov som ja osobne nemal príležitosť spoznať. Boli to môjho otcovi starý otec, otcov starý otec, aj jeho bratia boli hudobníci, štyria bratia, ktorí hrávali sláčikové nástroje, konkrétne môj pradedo, hrali kontrabas v tom orchestri, tak oni pôsobili koncom 19. aj začiatkom 20. storočia. Žiaľ, tedy ešte technika nebola na takej úrovni, aby sme mali nejaké nahrávky, aby sme mohli počuť, ako to znelo, ale po rozprávaní celej mojej rodine, ktorí žili v tom čase a počuli, ako to znelo, tak rozprávali, že boli výnimočne dobrí. Dobrí hudobníci, talentovaní a o tom svedčí aj kopa ich vystúpení po zahraničí, kade tade chodievali často podľa rozprávok mojej starej mamy. Často chodievali hrávať napríklad do Budapešti za rôzne oslavy. Vo Viedni viackrát vystupovali a ďakujúc svojej hudbe boli sa dostali aj do Ameriky. Tam niekde 1907 roku hrali, jestujú o tom fotografie, hrali ako orchester St. Louisy. Pobudli tam taký rok možno v Amerike po rôznych vystúpeniach, tak mali takú turné po Amerike. Pravdepodobne to muselo dobre znieť. To je rozprávka mojich starých rodičov, že oni boli takí výnimoční hudobníci. Ten jeden z bratov, huslista, mohol naraz jednu melódiu spievať a celkom druhú na husli a hrať a dobre zneli obidve. Je tu veľa talentovaných hudobníkov, ale to je veľmi ťažko vysvetliť. Vždy sme sa žartovali, že také sú tu nejaké podzemné vody a fakt, že v minulom storočí to začala taká expanzia v 60. rokoch, keď sa zjavilo naozaj veľa talentovaných hudobníkov, to môžeme sa poďakovať dokonca. Ja myslím, najväčšie zásluhy moja rodina Nenčeková týchto posledných 50 rokov, že bolo toľko tu dobrých, kvalitných hudobníkov, že bola pri Dome kultúry hudobná škola a oni boli tiež počnúť zad Juraja Nenčeka, boli veľmi činní v kultúrnom živote. Dome kultúry konkrétne založili rôzne spevácke skupiny, ako čo sú Rovina, Slaviky, Bohemy, ľudový orchester Rosička. Takže dosť sa pracovalo na tom a mali sme naozaj výnimočné úspechy aj ako hudobníci, aj speváci. Fakt mali sme veľa tých rokov 70. 80. veľa kvalitných solo spevákov, ktorí získavali na každom festivale tie najvyššie ocenenia. Mnoho nahrávok v Novosádskom rozhlase majú tie speváci. Tak myslím, že konštantná práca s týma ľuďma najviac dopriniesla k tomu.
No a dokonca kolačišania. Sú takí ľudia spevaví, tak bavilo ich to, páčilo sa im to. Robili na to. Ja som sa začal zaoberať hudbou od svojich malých nôh. No, keď som mal 8 rokov, tak mi kúpili prvú harmoniku. Chodíval som do hudobnej škole. Z 9 rokov som začal hrať na husliach. Husle sme vždy lákali, aj sa mi páčili ako nástroj. A čo sa týka huslí, to som samouky huslista. Ale myslím si, že som po čase celkom slušne ovládal ten hudobný nástroj. A tak zaoberal som sa hudbou, hovorím, od malých nôh, najprv v nejakom školskom orchestri, potom sme už boli pri Dome kultúry, sme hrávali v súbore, tak postupne kto ako dorastal, dozieral, tak nás brali do orchestra, ľudového orchestra Rosičky a dlhé roky som potom tam pôsobil v tom orchestri. Luna vznikla tak, že trošku sa tu potom začalo s tými ľudovými piesňami, ale sa obrobili na elektronických nástrojoch, trošku iný prízvuk, iný duch sa vštepil do tých piesní. Tak, no, my sme v tom čase boli dosť činní, hrávali sme po rôznych zábavách, svadbách, používali sme samozrejme už potom elektronické nástroje, o mnoho to bolo ľahšie hrať na tých nástrojoch, také maratónske svadby, aké bývali u nás. Tak potom sme prišli na ideu, že možno spraviť aj trošku, dať iný nádych tým slovenským ľudovým piesňam. Tak vzniklo zo pár skladieb, najprv a potom aj CDčko, jedno druhé, tej Lune. A myslím, že to celkom dobre dopadlo. Moja osobná mienka, poniaľže technika nebola vtedy na takej úrovni, tak málo toho je nahratého. Nahralo sa možno niektoré výnimočné piesne v Novosadskom rozhlase, alebo keď bol nejaká manifestácia, nejaký festival, ktorý bol silnejšieho charakteru, nejaký väčší, tak prišla Novosadská televízia na hrade a to bolo všetko. No, ďakujúc nášmu spoluobčanovi, pánovi Kuchárikovi, ktorý mal vlastnú kameru a záľuby v tom, tak ten nahrával dosť mnoho manifestácií, tak sa zachovali niektoré nahrávky, ale všeobecne veľmi, veľmi málo toho. No teraz je už posledné roky technika na omnoho vyššej úrovni, takže naše budúce generácie, dokonca moja dcéra, ktorá tiež sa baví, zaoberá aj hudbou, aj študuje na etnológii, bude mať väčšie možnosti čerpať za posledných 20-30 rokov, čo sa udialo, ako čo to bolo v 50. rokoch napríklad, tedy veľmi 60. 70. veľmi málo toho zostalo nahratého. No dnes žijem teraz na Slovensku, tak tam sa hudbou nezaoberám, celkom iné povolanie robím, ale som rád, keď sa nájdeme tam pár si kamaráti, s ktorými som kedysi aj tu hrával, aj oni sú tam, tak si niekedy tak pre svoju dušu ešte zahráme. Významným organizátorom slovenského hodnutia v Juhoslávii medzi prvou a druhou svetovou vojnou bol doktor Ján Bulík. Bol prvým predsedom Matice slovenskej v Juhoslávii v Bačskom Petrovci od roku 1932 až po rok 1935, po ktorom bol v rodnej Kovačici založený miestny odbor Matice slovenskej. Doktor Ján Bulík bol nielen regionálnym kultúrnym činiteľom,
ale svoju kompetenciu a významom presahuje rámec národnostnej menšiny a má celoštátny význam. Do mojich 20 rokov som vedel málo. Musím priznať, že vedel som, že máme ulicu v Kovačici, na tretia ulica bola pomenovaná podľa neho, aj vedel som, že kde bývali Bulíkovci, to bol to dom Fera Hriešika. A raz v lete s Tomášom Hriešikom Máškom ešte boli také prachové cesty a vozili sme slamu z poľa. Práve po obede, a to jačmenú slamu, ktorá sa dosť kĺže a ťažko sa aj nakladá. No a vyberali sme tie prachové dedinské cesty, ktoré boli najmenej hrbolnatejšie. A práve sme sa ulicou Idvorskou alebo Michala Pupina pustili na tretiu ulicu, lebo tamto bolo najrovnejšie. A napadlo ma, s Tomášom sme sedeli, už sme sa vyrozprávali všeličo, napadlo ma, reku Tomáš, ja o tomto Bulíkovi viem tak málo, že sa hanbím. A Tomáš ma tedy mi povedal, že áno, že bol advokát, politik, zakladateľ Matice Slovenskej, že ho v Mauthausene zavraždili, no a ma to nejak počiklalo a začal som sa odtedy zaujímať. No a založili sme si svojho času potom v 2008 roku aj občianske združenie s jeho menom a s povolením jeho syna, že najkompetentnejší informátori k tejto téme by boli jeho potomkovia, jeho vnuk doktor Janko Bulík, jeho vnuk Martin Bulík, jeho vnučka doktorka Zuzana Bulíková, teraz Drugová, etnologička a zvlášť historik, jeho pravnuk Ondrej Druga, ktorý dôkladne preskúmal život a dielo svojho prastarého otca, ktoré sú aj publikované informácie v diplomovej práci ako bakalár, potom ako magisterskej práci a rovnako tak aj v doktorskej dizertácii. To, čo by som vám chcel podať alebo povedať, sú to práve informácie. Doktor Janko Bulík sa narodil v Kovačici na 3. ulici, teraz na doktora Janka Bulíka, 1. januára 1897 roku. Jeho rodičia boli otec Fero Bulík a matka Judita Bulíková, narodená Mlinárčeková. Základnú školu Janko zakončil v Kovačici a strednú zakončil v Novosáde na Srbskom gymnáziu. Za prvej svetovej vojny Janko slúžil v Bačskom regimente ako dôstojník. Po ukončení vojny sa v Novosáde zapája do činnosti Srbskej národnej rady, pôsobí v Zrenjanine a v Pančeve ako jej delegát. Po ukončení činnosti delegáta Srbskej národnej rady zakladá v Kovačici s Milošom Rapošom Slovenskú národnú radu. Spolu obchádzajú slovenské obce vo Vojvodine a zakladajú národné rady. V roku 1918 bol na Veľkom národnom zhromaždení zvolený za člena Veľkej národnej rady a za poslanca revolučného parlamentu Vojvodiny a vtedy mal len 21 rokov. Stáva sa slúžnym Kovačického okresu a spolu s doktorom Petríkovičom organizuje administratívu okresu, slúžnym je do roku 1921. Počas prvej svetovej vojny ukončil dva semestre práva a od roku 1919 študuje zároveň popri vymenovaných aktivitách právo v Belehrade a štúdia ukončil v 1922 roku v Belehrade. Obhájil doktorskú dizertáciu v Záhrebe 1923. V rokoch 1922 a 26 po ukončení štúdia vykonával advokátsku prax v kancelárii jedného z obhajcov kovačického procesa doktora Mičátka a v rokoch 1926-29 mal vlastnú kanceláriu v Novom Sade. Po smrti Mičátka v rokoch 1937 a do 1941 rokov mal vlastnú kanceláru aj v Belehrade.
založil právny výbor Dunajského bánstva. To bolo predchodca Matice Slovenskej, Združenie Slovákov. V októbri 32. počas organizácie 25 rokov Kovačického procesu medzi ostatným Bulík povedal: chceme oslaviť 25. výročie Kovačického procesu. Otrokmi sme dosiaľ boli, viac nebudeme. Na tom podujatí sa vyjadril a uvádzam iba časť citátu. Som pyšný, že som Kovačičan. Som pyšný a povďačný, že pochádzam zo sedliackých rodičov, ktorí v Kovačickom procese hrali jednu z najdôležitejších a najťažších úloh. Zakončil svoj príhovor týmito slovami. Kovačičania, zachovali ste sa čestne, cudzie ste nežiadali a svoje ste si krčovite hájili. Za čo vám vďaka a sláva. V roku 1932 na zjazde Čechov a Slovákov v Prahe prednáša referát nevyriešených otázok v školstve, v tlači, v spolkovom živote, v peňažných ústavoch, v slovenskom gymnáziu a podobne. V roku 1932 zakladá Maticu Slovensku Jugosláviu a stáva sa jej predsedom. Na tom zakladajúcom zhromaždení stáva sa hlavným dozorcom Slovenskej evanjelickej AV cirkvi. V auguste 35. sa vzdáva predsedníctva, aby sa mohol aktivnejšie zapojiť do politickej činnosti, čiže vzdáva sa predsedníctva postu predsedu Matice Slovenskej v Jugoslávii, aby nepošpinil, že áno, som politicky orientovaný teraz a budem aj v Matici, ktorá je apolitická, čiže nepolitická. Tak nedokončil štvorročný mandát, ale rok predtým na valnom zhromaždení odstúpil z postu. Stáva sa generálnym tajomníkom Vojvodinského frontu protifašistických združení. V roku 1937 odmieta Stojadinovičovú ponuku na senátorské kreslo. V roku 1938 organizuje dobrovoľníkov na pomoc po druhej mobilizácii v Československu. V roku 1939 organizuje Československý odboj, hmotne zabezpečenie utečencov, zabezpečenie víz, pomáha pri transporte Židov z Prahy. Pri tom transporte Židov z Prahy a v Európy, ktorá už bola okupovaná Nemcami, podarilo sa mu prepraviť alebo pretiahnuť cez jeho advokátsku kanceláriu s jeho známosťami vyše 1200 Židov, ktorý doklad jeho syn, doktor Janko Bulík, našiel u Petrovičov na paláši v nejakom starom kúfre a celý ten materiál bol odovzdaný na valnom zhromaždení Matice Slovenskej jeho synom, vtedajšiemu predsedovi Matice Slovenskej Rastislavovi Surovému. Ten materiál som odovzdal aj rodine už teraz zosnulému doktorovi Jankovi Bulíkovi, čiže syna doktora Janka Bulíka, a je to v rodine Drugovej ten materiál, čo ma teší, že pán doktor Ondrej Druga iste, že čerpal aj z týchto dokladov, informácie pre svoje vedecké práce. No, zomrel v koncentračnom tábore Mauthausen 30. januára potom, ako sa verejne zastával dodržiavania práv pred zajacov. Toto by bola tiež zaujímavá informácia, že po trýznení niekoľko dní nahého v januári na krutom mraze ho dali zaviazanými rukami roztrhať psami. Štyri dresované dogy ho dokaličili, ale nezomrel v ten deň alebo priamo od toho, ale ho vniesli alebo stiahli ho do jeho cely a po troch dňoch ho živého dali do pece. No, o tomto svedčia niekoľko zápisov a rovnako tak aj tí, ktorí to tam boli, a náhodou sa nám dostalo, alebo boli kontaktu s Kovačičanmi, a o tomto mi porozprával poprvé môj sused Tomáš Ješik Máško, keď boli s divadlom v Bratislave a nejaký újko, keď počul, že sa z Kovačici, tak si prišiel pozrieť to divadlo.
No a potom vyhliadol vedúceho, to bol Tomáš Ježík Máško, a porozprával mu práve toto, čo som teraz porozprával, čo som mal. A rovnako taký list prišiel aj Petrovičovcom do Padiny, ako skončil. No a tak píše, že zomrel na zápal pľúc 30. januára 1942 o 8 hodín a 15 minút. No, ešte máme aj informáciu, že Vlasich, intelektuálov, akože robila kolekciu z tých vlás dcéra vedúceho alebo komandanta alebo tohoto koncentráka, a že boli odovzdané svoje času alebo hneď po druhej svetovej vojni bratovi Ferovi. Bulík dostal od Československej, ale aj od Slovenskej republiky in memoriam, medzi inými najmä rad Bierého dvojkríža druhej triedy. Posledná vyjadrená úcta doktorovi Jankovi Bulíkovi bola zo strany Národnej banky Slovenska, keď nás uctila Národná banka Slovenska v tomto roku 2022, keď vydala pamätnú mincu Kovačici, na ktorej na minci a na jej hrane píše ten časť citátu Bulíkovho: nemôžeme zavážiť číselne, ale len svojou dobrou kvalitou. Koľko som zistil informácie o pôvodnom rodinnom dome doktora Janka Bulíka, rodina ho predala Lepišovcom. Druhý majiteľia domu bola rodina bývalého tajomníka miestneho spoločenstva Fera Hriešika. No a tam bývali s manželkou do svojich posledných dní na tomto svete, čiže už nie sú medzi nami. No a dom zdedili potomkovia, dcéra Evka, vydatá u Severinov, a syn Juraj, ktorý je momentálne v Novom Sade. Po druhej svetovej vojne sa začal rozvíjať spoločenský a kultúrny život. Boli založené hospodárske podniky Vkus, Budúcnosť, Staviteľ, Sitra, Cukrovar, ako aj inštitucionálny život, ako gymnázium, Dom kultúry, knižnica, prvá galéria sedliakov maliarov, neskôr rozhlas, televízia a početné spolky a súkromné podniky. Prvý koncert v Dome kultúry sa konal v roku 1963 s hudobno-folklórnym súborom V šírom poli Ruška. Odvtedy až do dnes sa tam striedalo niekoľko generácií spevákov, hudobníkov a tanečníkov, ktorí dosiahli početné úspechy. Spoločné pre všetky skupiny je udržiavanie tradície slovenského kroja, ktorý od príchodu Slovákov až dodnes zmenil svoju podobu. Narodila som sa v roku 1930, 21. februára. Doma sme boli 4 deti, 3 dievčence a jeden chlapec. Mamička boli doma, nedalo sa zarobiť nikde, voľa kde by si mohla taj zarobiť, lebo čo. Myslím, veľmi, veľmi ťažko sa žilo. A keď som mala 14 rokov, už ma dali za služku. A boli šváby tu, tak už švábky ma dali. A čo si nemala čo už obliesť, tak mala na jednej šalerový ručník, tak vesravcom, tak mi ho dala, aby mi ušili šatu. A nemala som honbo, tak mi dala domácu halinu, jej starú, aby mi ušili kacabajku, lebo nemala si čo obliesť. Tak už potom, keď sme začali robiť, čo si zarobila, tak sme si kupovali od tých starých ženov, čo si predávali. A to bolo veľmi draho.
Moja mamička boli 6. Prvá dostala geceľu, smutnú šalierovú. Tak nosila ju, sa vydala prvú nedeľu. A na druhú nedeľu už musela vrátiť tej druhej, aby tá mala. V sobášu išli všetké v čiernom. Čierno-puplínovo. To puplínovo bolo pekná ako partieka, aj dosť drahá. Aj ručník narlo, obavezne. Ak bola bohatšia, tak mala s furmou ručník hodbavný. Ak bola chudobnejšia, no tak obyčný térny, čo sme volali. A tú šalierovú geceľu, všetké od prvej do ostatnej, každá mala enú nedeľu, potom im musela vrátiť naspäť a druhej dať. Ale boli, čo mama i obrázky, mamičkine sestry mojej, boli 6 dievčeniec. Tak tá najmladšia veľmi pekne chodili obrčenie, naširoko. Tak naširoko, ručník nahrlo, obavezne. A holýma hlavami, ani ena nemá ručník na hlave. Prečo oni chodili, nikdy som sa to nedozvedela nikoho, prečo chodili onima holýma hlavami. Ale víte sa nie tak na výkrutke. Kým sa nevydávala, tak na veky nenosili šakovie geceľe ako teraz. Bola len beľavá listerová, aj svetlavá listerová. Od 20. po 30. tu po rok bola tá partiaka veľmi pekná. Čo vravím, Židia nosili delínové ručníky z Izraela. A ona bola prvá chalúbka, maliarka. Ona bola ako oni, a otec jej boli majster. Tak tu boli troška viac peniaze. Tak mala veľmi pekný, aj čo je maľovaná, všade je na všetkých obrazách. Ona už mala, nebola to zo Slovenska, ale ako hodbáb, hrubý hodbába, také žltie rúže. Aj ručníky na hrlo mala veľa, ručníky delínovie na hlavu, a to boli veľmi drahé. Tak to ona popredala a kúpila si chyžu. Telko to bolo draho. Bola kedy, čo je ten period tu od 30. do 40. roku. Ten period, tedy bolo ľadovo, surovo, krépovo, líserovo, poudelínovo. Tie on je. Ale to sa všetko inakšie partieky ako toto, čo je teraz všetko. To je stade. Ale je veľmi, je to, čo mali mami zachránené. Mali od stará mame, lebo od voľa koho. Tak to sa vidí, že je terajšie. Ale ako čo vrajme, ja mám, Anička mi vrajme, mamičko, ja si vezmem túto geceľu, vezmi si, nekedy si ju oblečieš. Čo sa hovorí, ľadová, kryštálová. A vpred nebolo, keď nosili ako naše mamy, tak nenosili takové veselo. Geceľa najjasnejšia bola beľavá aj listerová, tie dve geceľe. A toto ale bola veľmi pekná partieka. Skade to bolo tedy, čo to bolo hneď po svetovej vojne, po prvej svetovej vojne tedy. Tak to myslelo by, neviem, také, ale bolo veľmi pekno. Satínovo, ružičkavo, ako čo rali, šalierová, biela šalierová, všetké ju mali. A ja keď som bola na Slovensku, tak som kúpila, tam som zazrela šalier. Tak som ako višňový šalier kúpila, Marka mala byť ako nevesta, Janko sa mal žeň, tak som kúpila ten šalier. Sa mi strašne páčil. A potom som raz v Belehrade idem a v Auslágu vidím ostrihnuto, vieš, ona paničky oblečenú. Zíde vnuka,
A to bol šalier zo Slovenska, istý taký Višňový ako Marky. A tak som hovorila, že ja si ho vezmem, ale to bolo 3 metry odstrihnutý na paničku. No tak mi slúbil, že keď budú brať Zouka, tak nepredajú. Aj mi nahal, aj som kúpila, tak má aj Zuzka. Mali obidve na svadbe oblečení, aj Anička, aj Marinka, keď sa Tomášovi chlapci ženili, tak mali vyšívanie oplecka s Ošakovým. A vravím, ešte, aj keď si idem, vravím, polož mi sem album. Albumy. Daj na, sedím takto celý čas, sedím, hľadíš, nejde nikto. Nemáš nikoho, ani človečika. Nikto nejde. Kde sa ľudia, ja neviem. Ani na prác nikto nechodí. No. Tak daj reku bálem, nevidím čítať. Už zase nepočujem hlasnejšie, keď sa to takto zvonakali dohovorí. Ne? Ale nevidím čítať. Keď si vezmem album, a všetky mám poskladané pekne od prvého do všetkých. Tak si poobzerám a setím sa. Aha, toto bolo tedy, toto bolo tedy, toto bolo tedy. Ako deti nás vyprávali do nedelnej škole, mňa aj sestru, ale ručník mi dávali na hrlo šalerovi zo Strapci, zelený, olejový. Aj mne, aj sestre. Jeden ručník šalerovi banujem aj dneska za ním. Veľmi pekný, čierny a také ruže. Tak sme čarovali jednej, taká bola. Za dva obyčnie, taký jeden cvernový, že by sme dve mali. Už keď sme boli veľké, nedalo sa kúpiť. Jeden ručník šalierovi banujem aj dneska za ním. Veľmi pekný, čierny a také ruže. Tak sme čarovali jednej, taká bola. Za dva obyčnie, taký jeden cvernový, že by sme dve mali. Už keď sme boli veľké, nedalo sa kúpiť. Keď prišla vojna, keď prišlo už 40, keď prišli Nemci, nič sa nedalo kúpiť viacej. Nič. Nebolo ani meter partieky. Oni, keď prišli, Židom zobrali všetko. Práve Židov a toto, kde to posvodevalo, neviem. Len veľký mala, na igriška mala veľmi veľký bout. Šakovo. Eja sa nepredávalo na meter, ale na rýf. To Židia vymysleli. No, tak, keď si zašla kúpiť, tak rátala rýf. A rýf mal 75 cm. No, tak Židia strašne friško zbohatli tu. Strašne. Haker bol bohatý, najgriška bola bohatá. Bol ešte jeden bovdár, Svetlík, to bol Slovák, Vendel ho volali. Posle vojne ti vravím, že nebolo nič, nikde si nebola. Ženy, čo si predávali, tak to sme si kupovali. Ti vravím, že za jedno ručník na hlavu, takýto deli, ale deli nový. Ale starý, som lámala 2 týždne. To bolo telko draho. Ej, boli dievčence, čo mali mami, také mladé, kým sa to dalo kúpiť, tak mali po mame. Ej, ale moja boli zo 6. Ale mali veľmi pekné háby. Aj zo starého, čo si mohla starého, sa neodhadzovalo ako teraz. Všetko mohla si, všetko využiť, prešívali nám, a ako čo vravím, robili, keď sme boli, tak šenie zafarbili, aby si mala šatu. No ti vravím, ešte Zuzka moja, keď sa narodila, ešte sa nemohlo tak kúpiť. Ti vrajme, ešte myseli mamička šeniu onu, aby som mala plienke.
Aké plienke? Nachriapala si, z čoho si mohla. Vesele sa začali skracovať. No možno, keď som sa ja vydala v 48. roku, už sme nenosili také dlhé, ale dlhšie ako potom. Tak možno tu okolo 50. roku, že začali skracovať. A už potom ti vravím, kto robí za druhý, dostal tie unie a voda, kde prišla pár tieka. Ale dostávali len tie, ktoré mali tie tačke. Na tie tačke si mohla kúpiť. Potom prišiel period taký, čo bola tá partieka naozaj lacná. My tá šli kopať do zádrugy a čo si zarobila jeden deň, si mohla kúpiť geceľu. Partieku si mohla kúpiť. Myslím tak, on už potom mohol, nebolo ani na tačke, ani na kde, už bolo telko, že sa to mohlo kúpiť. Ja som vedela šiť, tak som šíjala. Potom už začali ženy chodiť na Slovensko. Chodili pro nás, tak už nosili čípke, pantlike, aj hotovo niečo. Už potom bolo oveľa ľahšie. Už v 60. roku som bola ja na Slovensku. Tak som už zaodiala všetkých, dalo sa. Aj salvety sa tam dali kúpiť, aj partieka, čo sa vraj, toto zo Slovenska. To sa začalo nosiť. A to potom Slováci sem chodili, tu si draho predali to zo Slovenska. A tam potom za to boli celý čas na mori. Také boli. A zatiaľ sme slabo nosili cipele. Zatiaľ sme nosili čarapy štrikanie. A počiť je pekne gumou. A už keď som mala nové čarapy, tak som bola hrdá. Chlapci boli oblečení biedne. Ja čo ich mám aj na obrázku, tak rekli sme, priadla sa vlna, farbila a štrikali sme rekle a grdy, aké mali. Nemali háby. Ej, môj gazda robil na štreky už ako na državnej robote. Tak pomôž vo vinak oblečený. Zarábil, tak už mal háby oblečené, tak ako teraz myslím. No už aký bol materiál, ale šili. Nebolo sa hotovo nič kúpiť. Mundáše to nosili. No to chlapi nosili v zime do kostola. No aj to už mundáš nemohol mať každý. Aj to bolo, aby mal ovce, aby mal svoje kože, aby si to mohol stvoriť. Veď, čo sa povie, už veľa rokov aj žijem. 92 aj pol roka je nemálo. No, nemálo. Čo sa povie, že som prežila šakovo. Dynamický vývoj zaznamenáva Kovačická Insita, ktorá nielen pretrvala 70 rokov, ale preslávila Kovačicu na všetkých meridiánoch sveta. Kovačica je malá dedinka na zemepisnej mape, ale keď ide o insitné umenie, ona má rozmery ozajstnej metropoly. Začalo sa to v dávnych rokoch pred druhou svetovou vojnou. Presnejšie povedané, v roku 1939 Martin Paluška a Ján Sokol odhalili svoju lásku k výtvarnému umeniu. Začali maľovať Paluška a Sokol a trochu neskoršie k ním sa pripojil aj Bíreš. Po druhej svetovej vojne tuná k týmto maliarom pripájajú sa Kňazovic a Martin Jonáš. Sú to naši renomovaní maliari. V roku 1947 do Kovačice sa vracia Vladimír Boboš. Jeho osobnosť je významná preto, lebo on vlastne je maliar, ktorý všetkých našich maliarov
vyučil maliarskému remeslu. Naime, Vladimír Boboš vrátil sa do Kovačice z Šídu. A tu na Šíde, keďže bol susedom známeho srbského maliara Savu Šumanovića, naučil sa, ako treba maľovať. Všetko to, čo on vedel, preniesol našim maliarom. Naučil ich, ako majú miešať farby, ako majú schystať si plátno. A tak sa postupne začína pravá maliarská púť kovačických insitárov. Rok 1950 až 51. známy je potom, že pri kultúrno-osvetovom krúžku Pokrok zakladajú títo maliari prvú výtvarnú sekciu. Okolo nich začínajú sa i iní kovačičania zoskupovať a v roku 1952 prvýkrát vystupujú pri príležitosti oslav 150. výročia príchodu Slovákov do Kovačice. Tuná na túto výstavu prichádzajú i iní umelci a všetci sa divia, ako naši maliari vlastne zvládli ako maliarskú techniku, tak aj maliarské umenie. Medzitým, to, čo oni vtedy maľovali, boli vlastne záznamy rôznych pohľadníc, ktoré oni dostávali. Maľovali to, čo nie je tuná. Maľovali venecianské gondoly, maľovali divie zvieratá, maľovali africké nejaké témy. Svoj vnútorný pocit neprenášali na plátno. O rok na túto výstavu prichádza aj Stojan Trúmič. Je to výtvarný umelec z Pančeva. A hovorí im, aby nemaľovali cudzie, aby nekopirovali, ale aby vlastne oni maľovali to, čo cítia, to, čo vidia, svoje okolie. Vtedy v Pokroku prichádza do rozkolu. Na jednej strane zostanú kopisti, na čele s Vladimírom Bobošom, a druhí, tí, ktorí verili Stojanovi Trúmičovi, začali maľovať práve tak, ako čo on hovoril. O rok pozdejšie, v 53. roku, už možno hovoriť, že sa zjavili prvé obrazy insitného umenia. Namaľovali ich Martin Jonáš a Ján Sokol. Sú to dva obrazy, ktoré sa považujú za prvé obrazy a zrodenie insity v Kovačickej galérii. Životná púť tých maliarov, ktorí zostali kopisti, bola veľmi krátka. Pokým tí, ktorí verili Stojanovi Trúmičovi a ktorí začali maľovať v duchu insity, ich životná púť stala sa dlhou a pretrvala až podnes. Týmto maliarom časom sa pripojili iní kovačičania. Sú to vlastne sami chlapi. Vtedy maľovali iba muži, lebo v dlhých zimných nociach na ten spôsob vyjadrovali svoje vnútorné city. Len v 60. rokoch týmto maliarom začínajú sa pripájať aj ženy. Vtedy začína maľovať Zuzana Chalupová, vtedy začína maľovať Eva Husáriková, Katarína Karlečíková, predtým skôr Alžbeta Čížiková. A to obdobie, znamená druhé obdobie, sa považuje za zlaté obdobie insitného umenia. Sú to 60. a 70. roky minulého storočia. Do tretej skupiny patria maliari, ktorí začali maľovať v 80. rokoch. V 80. rokoch začínajú maľovať Pavel Cicka, Ján Glózik, Pavel Hajko a iní, nech ich všetkých nespomínam,
Ale oni sa rozlišujú od maliarov, ktorí sú začiatočníci a ktorí začali maľovať v tej druhej časti, zlatej časti insitného umenia. Na olejomaľbách vidno rôzne témy. A rozlišujú sa potom, že sú to kresby, ktoré sú najmä samé teraz nie pôsobia 22 maliari. Títo maliari každého októbra svojim spoluobčanom a všetkým milovníkom insitného umenia robia výstavu, totiž vystavujú obrazy, ktoré namaľovali za uplynulý rok. Je to tak známa tradičná manifestácia Kovačický október. Ten Kovačický október od toho roku 1952 až podnes oslávil svoje 70. narodeniny. Čo znamená, že naši maliari vlastne urobili z galérie a zo svojho umenia stalo sa umením trvalých a neprechodných hodnôt.